Triedite odpad, recyklujete plasty a myslíte si, že zachraňujete planétu? Mám pre vás zlú správu. Recyklácia plastov je len iluzórne riešenie. Navyše, tento problém ešte zhoršuje. Čo sa v skutočnosti deje? Pri recyklácii sa plasty drbia a premývajú. V tomto procese vznikajú bilióny mikročastíc, ktoré sa vypúšťajú do odpadových vôd a dostávajú sa do životného prostredia. Jedno zariadenie vygeneruje bilióny častíc mikroplastov. A čo spaľovanie? Ešte horšie. Pri zahriati sa plast rozpadá na mikro- a nanoplasty, ktoré sa rozptyľujú do ovzdušia. Doslovne urýchľujete premenu viditeľného odpadu na neviditeľného zabijaka. Dokonca aj pyrolíza, údajne čistá technológia, vypúšťa do atmosféry dioxíny a furány, jedny z najtoxickejších látok na planete. A plasty v oceáne? Pri súčasnom tempe čistenia bude trvať 15 000 rokov, kým sa nahromadený plast odstraní. A to v prípade, že hneď teraz úplne zastavíme nové emisie. Problém nie je v tom, ako likvidovať plasty. Problém je ešte oveľa hlbší. Zistíte, čo sa deje vo filme Nanoplasty – hrozba pro život, ktorý je výsledkom dlhoročného výskumu. Nájdete ho v odkaze. Garantujem, že sa budete dívať inak na ekológiu.